Tak čaute ľudia, vítam vás z ďalšieho videa. A dneska tu máme taký video, že Butler Filip, ale tak, že kto dá hore, akože Butler Filip 5 krát za sebe, tak urobí trest ten druhý, kto prehral. Tak ideme na to. To bude piť. To bude piť. Tak ideme na to. 1-0. 1-1. 2. Ide človek do domu, dneska dá. 2-2. 3-2. 3-3. 4, 5. Takže som vyhral, ideme mu dať trest. Tak ideme na to. Takže vždycky som vymyslel som taký trest, že tu je taký žele, neviem, čínsky alebo jaký. A tu je, tak aspoň trošku to poď robiť. Takže ľudia, on si dal tak trošku, ale... Jaj, ľudia, toto... Tak uznáme mu to, takže... Bolo dobre, alebo... Nie. Poď sem, rozprávať. Dobre bolo. Nie, dobrý. Tak dobre, ideme na druhý kolo. No, a prvý ešte kolo. Tak ideme na to. No tak ľudia, ideme na to. No tak ľudia, ideme na to. 1, 2. 3, 4, 4-1. 4-5. Tak ideme mu dať trest. Poďme na to. Tak ľudia, vymyslel som si taký, že dám mu šampón a musí dať tu troška, tu a tu. Takže mám tu, akože, nevšímajte ju, tak dopodaj jej. Aspoň troška musíš. Dobre. Poď, urob si. Neurob. Tele. Uro. To prdele do piči. No poď, daj. Normálne daj. Sadni si. Dobre. Ukáž sa. Dobre, lidičky, má to splnenie. Tak ideme na druhý kolo. Tak lidičky, ideme na to. Poďte. Máš háčky. Raz. 1, 2. 3. 2. 4. 3. 4. 5. Wow, mamu, kamo, dali sme Vyhral som. to, ale ty máš 5 a 4. Tak ideme. Daj mi stres, poďme na to. Takže ľudia, dal mi taký trest, že tento puding mám dojesť do 10 sekúnd. Tak ideme na to. Ľudia. Tá, ide. Idem si to načísť. Šaj. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,
8, 9, 10. No tak, Tak nič. tak, ľudia. Tak ľudia, nič, nevyhral som. Tak to bol taký menší pre vás, že video, vlog, aby ste sa nenudili, tak rozhodne sa musíš kúkať, ako pozerať na tento video. Takže majte sa a dajte odber a like. Čau. Like.